Nadšenci silných motorov a rýchlej jazdy sa s tohtoročnou sezónou rozlúčili tak, ako sa patrí. Pod záštitou neziskovej organizácie PD Autosport jazdci rally minulú nedeľu predviedli svoje kvality v košickej mestskej časti Šaca. Organizuje sa tu amatérska rally šprint Šaca 2009. Je to vlastne súťaž pre amatérov, to znamená jazdci, ktorí nemajú žiadne licencie Slovenskej asociácie motoristického športu. Okolo 80 účastníkov súťažilo spolu v 6 kategóriách. Okrem toho mohli vybraní jazdci zabojovať aj v samostatnej kategórii ACRT Cup. Klub ACRT, vlastne to je skratka Atlantis Cars Rally Team. Klub má dlhoročnú tradíciu, založil ho môj otec. Máme zhruba 20 aktívnych členov, ktorí sa zúčastňujú podujatí aj amatérskych, aj profi. Minulý rok sme jazdili TDC Cup, na ktorom sme skončili ja na 10. a tímový kolega Maťo Hlavač na 11. mieste. Do budúcnosti plánujeme určite v väčšom počte navštevovať aj profi súťaže, to je z majstrovstva Slovenskej republiky, prípadne nejaké zahraničné, veľmi by sme chceli ísť do Maďarska. Viac menej sa robia tieto súťaže pravidelne tu v okolí Košic s tým, že je každá samostatná. Hej. Žiadne body sa nezbierajú, jednoducho len o jazdení je to a o tom, aby vlastne tí jazdci si zvykali na systém rally, lebo zavádzajú sa tu na aj bezpečnostné prvky, aj čo sa týka rally podmienok, hej, takže vlastne musia si zvykať aj na to, že musia dodržiavať časy, že majú nejaké stanovené predpisy, a ktoré musia dodržiavať a tak. Absolútne víťazstvo si napokon zo Šace odniesla legenda rally športu Jozef Béreš starší. Pre televíziu Východ Beata Andrášová.